Počúvate program kresťanskej rozhlasovej služby Kompas. Ako jeleň bych chtiel povodných bystrinách, tak by moja duša po tebe, O Bože. Počúvate reláciu živé vody. Ľudia túžia po istotách. Poisťovne, banky, podniky a rôzne organizácie, politici a politické strany všetci sľubujú istoty. Istoty bankových vkladov, istoty investícií, istoty poisťovacích systémov, bezpečnosť a istota automobilov a elektrických spotrebičov, nových typov okien a dverí. Zdravotnícke systémy sa intenzívne snažia, aj keď len v limite biologickej variability, o definície a realizácie určitých princípov bezpečnosti a relatívnej istoty. V onkológii je v súčasnosti veľmi dobrý trend široké spektrum preventívnych vyšetrení. Tento systém jednoznačne znižuje riziko výskytu rakoviny. Istota, že všetky vyšetrenia boli negatívne a teda rakovina nebola zistená, je ale časovo limitovaná. Istota negativity má obmedzenú časovú platnosť. Je to istota, ktorá trvá dnes a možno zajtra, možno aj 6 mesiacov alebo 1 rok. Vyšetrenie je potrebné opakovať pravidelne v určitých časových intervaloch a to podľa lokalizácie, veku a iných faktorov. Negatívne vyšetrenie nie je trvalá istota. Ľudia chcú a hľadajú trvalú istotu. Trvalá a absolútna istota je, že tento náš život raz skončí. Často si spomínam na gimnaziánu latinu, kde sme sa učili staré príslovie, recitované v hexametroch preklade Bledá smrť rovnako klope na dvere domcov, chudobných ako na hrady kráľov. Celý náš život je plný rôznych snažení, ašpirácií, úspechov a neúspechov, radostí a sklamaní, trápení, obáv a úzkosti a hlavne neistoty. Neistota pôsobí strach. Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obtiažení a ja dám odpočinutie vašim dušiam, povedal pán Ježiš a zapísal evanilista Matúš. To je formulácia bezpečia, pokoja a istoty pána Ježiša. Je to výzva, ponúka šanca pre každého. Túžime po presne a jednoznačne definovaných istotách, ale pritom sme stále všetci a permanentne v konfrontácii s ľudsky veľmi neisto definovateľnými pojmami priestoru a času, nekonečnosť a väčnosť. Spomínam si z gymnázia na matematickú definíciu, že dve rovnobežky sa stretávajú v nekonečne. Vždy ma udivovalo, že matematici, taký exaktný, racionálny a vecný, používajú pojem nekonečno. Pojem, ktorý má skôr filozoficko-emocionálny nádych. Pocit istoty a neistoty a pocit nekonečná. Ľudia z vnútrozemia zhvor majú pocit bezpečia a istoty pred ľudským nepriateľom, ohraničené údolie a len jeden faktor pocitu nekonečná. Len hore je nekonečno. Vždy, keď som bol v Anglicku a Škótsku, tak som mal dojem, že v povahe ľudí týchto prímorských oblastí je akýsi odblesk ďalekých morí. Nekonečno. Keď ste na šírom mori, je to horizont, kde sa splýva more a obloha. Nekonečno, je aj pocit hlbokého mora a nekonečno to je aj pohľad hore. Tri faktory pocitu nekonečná. Je to zvláštne, že v angličtine je pre šíre more výraz high sea, vysoké more. Ďaleko na horizonte nekonečna sa more dotýka oblohy. Je to skutočne vysoké more, ktoré vyvoláva zvláštny pocit. Ja sám som strašne malý a všade okolo je nekonečno. S mojím priateľom som sa viackrát plavil na malej plachetnici po šírom mori na juhu Anglicka. Je to racionálny vedec a triezvy biochemik. Vždy, keď sme sa dostali na vysoké či šíre more, tak ďaleko, že sme už ledva videli pevninu, nahlas deklamoval starú britskú modlitbu námorníka. Pane Bože, to Tvoje more je také veľké a moja loďka je taká malá. Prosím ťa, nespusti zo mňa svoje oči. Čo všetko ľudia hľadajú, po čom všetko túžia? Po šťastí, po láske, po istote, pravde aj po nádeji. Samozrejme túžia po konkrétnych veciach, ktoré im majú priniesť tieto abstraktné pocity. Túžia po úspechoch a bohatstve, po cestovaní do ďalekých krajín, po autách, aj po zlate, mať veľký dom, mať aplaus. Niektorí túžia pomoci. Ale myslím, že každý sa raz ocitne v situácii, keď túži po nádeji. Život bez nádeje je zúfalstvo. Rozdávajme nádej. V každom povolaní a každý deň sa stretneme určite s niekým, kto potrebuje a hľadá nádej. Kto potrebuje v niečo dúfať, na niečo sa tešiť, na niečo spoliehať. Rozdávať nádej je špecifikum lekárskeho povolania. Pacient chce vedieť, čomu je čo ho očakáva, aké liečebné zákroky, akú má šancu na vyliečenie. Pacient má právo vedieť aj krutú pravdu, ale má právo aj nevedieť pravdu. Bezpodmienečne však potrebuje mať nádej. Život v nemocnici plinie pomalšie, až sa niekedy akoby zastavuje čas. Vonku je uponáhľaná honba za prosperitou, ekonomikou, rýchlosťou výpočtovej techniky a superzonickej dopravy a permanentná časová tiesenie. Nie je čas na úsmev, pohľadenie, láskavé slova. Nie je čas vlastne ani na chvíľu sa zastaviť a byť sám sebou. Vo vnútri za nemocničnými múrmi sú Život a ľudia bez pretvárky, bez divadla. Každý musí byť opravdivý. Tu je pacient, jeho puls, tlak, krv, jeho biochémia a imunológia, jeho nádorová bunka a jej charakteristika, a množstvo rôznych hodnôt, ktoré spolu determinujú šancu a nádej. Dny sú dlhé, aj noci sú dlhé. Všetko je tu vlastne ďaleko jednoduchšie ako vonku za múrmi. Kritéria a hierarchia hodnôt je úplne iná ako vonku. Nie istota, ale nádej. U lekára, v nemocnici, na operačnom stole, to je život úplne bez pretvárky, bez divadla. Každý je len sám sebou. Mám obavu, že pojem hrať divadlo sa veľmi často dostáva neprávom do negatívnej polohy. Ale to skutočné divadlo a herecký prejav to nie je len nebyť sám sebou, niekoho hrať. Dramatická tvorba, dramatické umenie, predstavením dejov a životných situácií nesporne indukujú u diváka bilančné rozmýšľanie. Osobnú konfrontačnú otázku. Aký som ja? Svetoznámy americký dramatik Arthur Miller vo svojej slávnej divadelnej hre Popáde rozpráva o sebe, o svojich blúdeniach, hľadaní a nenachádzaní, o smútkoch a sklamaniach, o svojej kariére a spoločenských úspechoch a zúfalom hľadaní istoty pevného bodu ohľadaní Boha. Bilančný monológ a vlastne na vrchole slávy. Hrdinu tejto hry hral v nádhernom predstavení pred viacerými rokmi jeden môj priateľ, vzácný človek a vynikajúci herec. Scéna bola úplne prázdna, len on a sám. Nedeklamoval text, Úplne sa stotožnil s postavou nielen ako umelec, ale aj ako človek. To boli jeho osobné hľadania, blúdenia a sklamania. Bolo to pravdivé až mrazilo. Mnohí začali rozmýšľať o sebe. Mnohí ľudia, osobnosti, herci, politici, ktorí sú dlhodobo v častej pozornosti médií sa dostávajú do situácie, že ich prejav je veľmi poplatný mediálnym predstavám verejnosti o nich. Verejnosť ich vlastne tlačí do úlohy, akú si o nich vytvorila, a často to nie je pravda. Ale verejnosť to je aplaus a aplaus to je úspech. Potom sa tento vytvorený a možno nepravdivý prejav stáva pre nich normálny. Pravá ľudská tvár sa už niekde stratila. Je prekrytá a stratená za akýmsi mediálnym, profesionálnym životným štýlom. Hľadanie vlastnej pravej ľudskej tváre. Nefalšovaný prejav osobnosti a jej neopísateľné čaro. Pred Bohom sme vždy len sami sebou a nič viac. V dobrom i zlom. Bez fraku a večernej toalety, bez divadelnej škrabošky, len taký, aký sme. Niekde tam je potom koniec hľadania. Tam je opravdivý začiatok nachádzania istoty v nekonečne tam, v našej vesmírnej osamelosti. Ten pokoj boží, ktorý prevyšuje všetku ľudskú. Múdrosť. Ako napísal apoštol Pavol v liste Filipenom. Skúsme byť takto sami sebou aj pred ľuďmi a každý deň rozdávajme radostnú zväzť Evanielia, ktorá prináša pokoj, ktorý je aj nádej, aj istota.